Guys, vítam vás z nového videa na kanáli Morzun a dneska si tu ideme hrať Minecraft. Prvé moje video, let's go! Tak prvé, idem iba tak povedať také ľahšie informácie. Nie som ešte nehral Minecraft Survival. GG. 2 Eat a 2-week-old unrefrigerated pie. Veď tu daj! To je ono, proste ideme hrať. Gamo, ja to hrávam, proste, ja neviem proste ani praviť dom. A ani neviem vypraviť si ako armor. To je jedno, proste, ideme hrať. Čakaj, toto som stalo. Dobre. Jeda, trošku som. Toto, dobre. Akože viem trochu hrať, mám trošku aj survival, som chcel trošku tryhardí, ale nejde to. Proste. Neviem to až tak veľmi dobre hrať, takže proste nič. Ok, tak poďme na to, takže teraz si tu spravíme takto 44 dreva, to je good. Teraz si tu spravíme takto. Postavíme si to tu. A berem 8. Počkaj, toto není motika, som blbý teda. Takže meč si spravím. Potom ešte krumpáč. A ešte sekiru. Sekiru. A to hovorím sekiru, neviem prečo. Tak. To je taká blbosť. Nemôžem takto chytať, to je ono. Čiže nezabravím aj svoj armor, lebo prosky si myslí, že to spraví armor. Takže kamo ja si nepamätám ešte, jak sa robia armory. On je taký drevený, počkajte, to je také nížka, že ide, máme pomôcť. Kamo, oni nie sú niečo na armor. Neviem, jak sa vôbec robia armory, akože vôbec teda to neviem napadnúť. Akože viem, ak sa to robí. Ale neviem. Bro, teraz ja si budem povedať, že teraz si poviem ChatGPT, že ako sa to robí. A ChatGPT. Hej. Nice. Hej, ja teraz toto. Hej, a teraz ja. Proste, kámo, najlepší sticker, čo mohol praviť Ice Speed, proste to nešlo, to je najlepší sticker, čo pravil Ice Speed. Proste nešlo, kámo, tento povie, že to nebol najlepší, tak je proste tento typek. Proste, kámo, ale to nechápem, ma to pravilo, že v jednom streame pravilo tak 50 memečok, kámo, bro. Ale pravilo sa veľa memečok, Ice Speed, takže trošku, ale dosť pravilo veľa. Bim. Okej, akože ako to... Ja teraz zistím, že ako to robí? Počkajte, sa im opýtať, že GPT, zatiaľ si to dám, zatiaľ sa tam do spectatorov modu, kámo, jak sa to robí? Tak ako sa... akože ne... Čo? Taký ťažký získať. Bro, tomu neverím. S plenkou, dosek alebo stykou.
Kamo, keď... Hej, kamo, aj vyskúšam si spraviť... Potrebujem 4, tak ja sa bym povedal, že ja spravím 4 a potom sa im pozrieť do toho. Hej, ja teraz som toto. Teraz ty kokos, by som stral. Nie. GG. Nevadí, ok. Nevadí. A ja vyskúšam praviť nejaký domček niekde. Dobre. Videl tu vyťažím trošku tých stromov. Trochu menší zostrih. No, nechápem. Prečo to je tak vysoko? Ale ja to všiahnem. Tam... Ty kokos, čilpa. Čiličko. Ja bych ešte čakal, že som si mal takéto fix. Ja by som si to okolo domčeka. Dobre, si takto... Oho. Za free sa hodí. Ty kaká, to som ešte nevidel. Jej, jablčko. Potrebujem už aj hľadať akože. Ty kokos, tak to som ešte nevidel. O, jablíčko! Padla! Yeah, that's why you money in my... In your rabbit. Yourself. Dajme ešte 14, 15. GG. Dobre. 17, 18, 19, 20. GG, prvá noc sa už... Idem do zombíkmi, more. GG, život je bolesť. Že nie som nerobil za zombíkmi, ešte nikdy nemal moc, hej, a teraz ja zomrem. Ako divno. Hej, kamo, len sa dá, že ja som nejako zarichtel na lode. GG. Prosím, nech sa mi to, kámo. Toto. Nech sa mi tu... Koľko mám? Tak. To vyhadzujem. A všetko mám 20. Všetko. A potrebujem už aj uhlie do ryti. Jedno aspoň. Aha, počkať. To si vyťažím, je to tu, tak asi to vyťažím. Kamo, potrebujem jedno uhlie. Ja nemám ani nič, kde pec. To tvrdlo. Nie, nič to nepadlo, potrebujem kamen do ryti. Ale uhlie mám tu. Už asi nemusím pekať, dobre, nemusím. Som taký rád. No, jupi. Môžem dať aspoň vedľa. Nič neuvidím, tak si dám moratorečku. Pamätám si, že táto F-ku.
Kámo, tak už niekto príde aspoň. Možno sa zabarikadujem, ty kokos, ale niekto nepríde. No nic. Kámo. A tu bol dobrý terén, kámo. Na dom. Tu mám nejaký terén. Smrde nám drevenú ovcu, ty kokos. Čo mám tak málo, ja dobre. Čo by som sa splásnil. Tak málo plenkov a nič. Ja nemôžem ísť na konia. To ti to ma nenapadlo, že oni to odstranili. 1.16, kde? To musíš mať tú drevenú alebo nie, to oni odstranili iba, že sa to nedá vybrať. No tak to sme vybrať tam. Asi idem zabíjať. Zabíjať asi prátka, aby som mal nejaké jedlo, a má tu creeper do reči. Bum, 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 idem. Počka. Dobre, git. Good. Idem po tomto. Idem po blbcoch. Poď sem na, vybuchni, more. Tak, vybuchni. Vybuchol. Nice, dobre. Je poď sem, ty vyprasť. Poď pekná. Trošku mi to seká, akože. Keď ma nesem, aspoň... Počkaj, skáľ to na do reči. Vás tu nejak veľa chalani. Tak sa mi daj aspoň ten Hunger Bar do ryti. Počkaj, mohol by sa? Nie to teraz? Tak pripravte, chalani. Chalani, teraz sa pripravte. Kam ale už choďte, tak chalani. Aha. Ja potrebujem niečo. Ja stípnem, ja tu som. Ja stípam. Dobre. Ty kokos. 2 životy. Baby zombie. Baby zombík ma zabil. Nie naša milý baby zombík. Dobre, okno. Ja vidím baby zombíka. Dobre, teda budem trochu cheatovať a dám do toho. Lomené time set day. Keď sa respawnem, idem oznova alebo nájdem veci. Takže ja mám naše veci. A vždycky, keď ja sa respawnem, tak vždycky musí byť deň. Vždycky. A keď je deň, tak môže pokračovať. Je tu vecičky sú moje. Mám zabudať to vec. To dolnom údolí. Je tu ten blbec. Cípni radšej. Dobre. No dobre, chcípni. Dobre, všetko asi mám. Kvietky niekde mi zobrať. Zoberiem si všetko, čo mám. A ešte budem na ten dom a zabíjať ovce, alebo aspoň vlny získať, aby som mal slime. A ešte grde. Kokos, tu by som sa posral, že slime by som našiel v normálnej hre. Slime sú strašne v tej takej plochej. Tam je proste nič. A tuto niekde som videl nejakú ovcu. Tu sú 2. Let's go. Sorry, ovči. Ovči. Nemám proste toto, aby som nožnice, tak vás musím zabiť. Tak GG, aspoň budete už in heaven. Amen. Potrebujem nový krumpáč, akože potrebujem na kopečku stal. Kámo, presne mi to vyšlo. Potrebujem praviť už trošku aj ten môj Neviem ma to napadnúť. Tu dám semka.
To sem, to dám sem. To si nechám tuto. To si môžem dať tie posledné. No to si dám. Sem. Nech si dá vytvoriť krumpáč. Mám ani tieto. Už od rýži. Tak. Teraz vyťažím týmto, neviem prečo. Dobre, tuto. Hľadajte tu fialky, či čo to je, ani neviem, ale ideme proste si postaviť svoj vlastný domček, jej! Máme tu dobré vlny. Už by som sa posral, kámo, keď sme nemali vlny. Toto si dám semka. Nemám hunger bar zase, potrebujem nabíjať. Ja potrebujem zabíjať, more. Čo ja budem nabíjať týmto? Kamo, editor, daj túto pesničku takú tú dobrú. Neviem, ak sa to volá, aby som nedostal copyright. A tak je to v inci od copyright. Kamo, to sa nedá, toto tak, vypni. Musím zožehnať jedlo. Tak poď sem. Sem, dobre. Ty kokos, to je raj. Toto budem papkať. Ty kokos. Tak 6, takže 6 je tu, tak to tak trvá. Na veľkú krabičku 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Tak neviem, možno niekedy, možno tak. Čo? Líder, let's go. Môže mať líder, let's go. Kde si ty? Poď sem. Poď sem. Ďalší líder. Potrebujem. I only sunshine. I only sunshine. Ale už chodoriť, už tu nebieš ako by si posraný. Aj za uši mám, more. Dobre, poďme teda. Toto nechcem, prečo do mňa? Tam mám zase ten meč. Ja nemôžem, lebo ja nemám. Rýchlo, papkaj, aj do mňa. Trošku som sa pomlietol. Ham. Už môžem konečne. Tam sa takto nacali. No teda nepravím taký pekný domček, ty kokos. Neviem vôbec sa domček, ale poďme na to. Mám ešte do zásoby trošku. Tak by som to spravil. No teda tak, že raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, raz, 2, 3, 4, no to je no. Musí byť aspoň takéto. Škoda nebude vadiť, keď to nebudem mať celé. To zase ja si tiež pravím, lebo prečo nie? No, poďme. 15 dreva dáva na jeden stack. Ok, toto si ja pamätám.
A musím zase ťažiť. Idem. Šiel. Sem. Mám postielku. Let's go. Poďte, nezabijete ma. Ja som tu. Svojej. Nemôže ma nikto zabiť. Nikto. Dobre, idži. Nemôžem. Prečo bude noc? No, let's go. Prvýkrát spím, ty kokos. Let's go. Let's go! I want the sunshine. I want the sunshine. I want the world. Budeme teda ešte dvere. Potom interiér by som dopravil. Nemusíme až také prepracované ako neviem čo. Nemusíme až tak veľmi. Six. Nechcem byť taký vlastne typek. GG. Už tom. Nechcem byť 6-7. Dobre, to je jedno. Tun. To je dobrá blbosť. Ty potrebuješ lídr. Tak to je dobrá osračka. Tak potrebuješ na toto. Ča? Iron. Dobre, tak ja si robím meč a sekiru teda. Chcem robiť asi, ale z toho. Z kameňa. Niekde si to pravím taký... Niekde by to pravím taký, že na ťaženie to by mohlo byť tu presne. Tu presne by to mohlo byť, alebo tuto. Tuto pôjde najlepšie. Tuto. Давайте выбираем toto zaujímavý domček, ty kokos si spravím. Moc mi dá, že sa smieva. To sa mi zdá.
Let's go, kámo. Baví ten Minecraft takto hrať proste. Taký na chill. To je. To by mohlo stačiť asi. Aj schody by som spravil, ale teraz mi to nechce robiť. Ale ja si idem teda spraviť to a idem potom ešte lepšie a lepšie ťažiť. Takže to si dám meč. To ešte dám, potom si dám ten meč tam. Potom sekíru. Sekíra. Bam. Takže neviem na čo mi to je, ale môžem tam niečo spraviť potom, takže akože môžem to využiť, takže ja to tam dám. A vidie to, lebo pravím ešte takto styky aj na krompáč. Vyjde a bam. Voilà, let's go. Dobre, tak toto by to mohlo byť. Tak dáme poslednú noc a bude to asi koniec. Let's go. Zatiaľ poďme ťažiť. Je tu máme niečo iné. A nie rudy. Ešte by som išiel ešte rýchlo, pôjdem vykopať, ja spravím teda to, takže toto stačí. Ja idem rýchlo ešte spraviť niečo. To je taká jedna vec. To je strecha. A to môžete dobre. Dobre, kamenné, keby sa dajú spraviť kamenné. A už nemám, GG. Komu také rýchle. Dobre, dáme 10. Dáme 10. Idem praviť rýchlo tú strechu, by som tu mal. Ale idem spraviť. Dobre, taký líno drevený. To by som spravil. Teraz sa praví dvojití. Toto. Už mám. Ešte potrebujem nejaké drevo, potom pôjdem spinkať. Ale akože aj realite pôjdem spať, lebo už je zahľukuje už 11 hodín a teda idem do kostolíka, tak je. Víš, takto. A vy by ste mali ísť, tak choďte, keď sa vám bude chcieť. Bam! No to si, to by mohlo ešte na dvere. Musím na nejaké torčky, aby sme tu nespawnovali mobovia. No sem. Ešte túto jednu sem. Pozrieme rýchlo nejaké dvere. Ale mám. Asi na dvere. Ako sa robia dvere? Normálne dvere. Dvere, ako sa robia dvere? Komu sa dá? To mi nehovor. A ako sa robia dvere? Šestáš! To som nečakal. Tak to vyťažím jedno drievko. Nech by tu mohlo byť nejaké. Tuto. A free. Free bro, ním. Kamo, to čo je? Tak, dobre. Mám dve drievka, alebo celý strom. Celý strom. No, celý kmeň skôr. Listy ešte zostali. Vystav. Hunger bar. Dobre.
Dobre, a už tu by som tu mohol... Ja som blbý teda. No už by som tu mohol mať akože tie dvere. Čo sa robí? Opex. To trapdoor. No mám to, let's go. A dám to tu. Šesť. Tak to dáme, to bolo také. Tretieho to dáme niekde tam. To je také. Goodbye, have a nice day. Potom ešte predtým, ja teraz sa idem do toho vyspať, tak to v Minecrafte potom vedľa dám kvety, potom tam dám minulokov taký bar. Ráno, už. Vedím na ráno. Som mi to. To je jedno. Dobre. To zoberem. Berem. Ale to je fakt Darilin, akože ktorý som trafil najlepší. Ja tu mám docela asi tak 3 svety. Také tvary. Tak. Tak to budeme. Dobré, kámo. Dobre, ja idem teda asi ešte trošku tu vedľa tú hlinu. Ma tak doslova veľa. Tak zatiaľ toto vyťažím, tak toto trošku také rýchlejšie. Ja, nejaký tvar, ja to urobím asi nejaký meteorit alebo niečo také. To dokončím a budem končiť. Tak sa majte ľudia a čaute. What's up guys? Musím vám povedať jednu vec. Tá vec je to, že toto video je nahraté na 2 kanály, Morovcosok a Morozon.
Na začiatku bolo intro Morla CZK a na začiatku bolo povedané, že ahoj, vítam vás do nového videa na kanáli Morzen. Takže intro, či part 2 bude už na Morzenovi. Morl CZK bol taký, že také že nové veci a Morzen bude taký gaming a Morl CZK taký reakčný a takýto. Takže prosím, klikujte. Budem sa na vás tešiť u druhého partu, tak sa majte a čus všetci!